Ahojte ľudia, vidíme sa opäť v tomto videjku. Videjko sa bude volať moje najlepšie, najobľúbenejšie denníky. Ako prvý je tento, je z Grécka. Písala som si tam také pesničky, tak. Je taký obyčajnejší. Potom tu mám tento taký starší. Nie je to po poradí, je to ako normálne klasický. Hej. Už je strašne dávno, dostala som ho na Vianoce. Potom je tu takýto hrubý. Zase tu písať čeličo. Potom je tu taký Dalmatian. Mala som ho kedysi ako pamätník, je strašne starý. Potom tu mám takýto. Nosila som ho tiež kedysi vonka. Toto je úplne najlepší môj denník. Takto. Mám ho ako strašne rada. To sú moje veci potom. Tento je taký maličký, ako na poznámkovanie osobných údajov, alebo aby ste nejaké veci nezabudli. Potom je tu tento, wow. Mám už z 3. 4. ročníka. No a potom tu mám takýto, nosila som ho tiež cez leto. Vonku napísanie a nakreslenie. Hej. Takže toto bolo asi všetko z tohto videjka. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. Odoberajte, komentujte. Budem rada. Majte sa.